čo dostal doktor Vrabec? To bol panický atak? A ešte aký? Vrabec sa vraj nevie ani ráno rozhodnúť, ktoré si malo buď topánky, tak potom ako sa chce rozhodovať v dôležitých veciach. Mám, kúpil som. Doniesol som vám čerstvé mafíny, presne tak, ako ste chceli. Mafíny? Áno, áno, tak ako ste chceli. Ja som si objednal osie hniezda. Na čo mám medika, ktorý nevie, že osie hniezda sú moje obľúbené? Moje obľúbené sú mafiny. Kto je tu, profesor? Ja alebo ja? Dobre, dobre, nechajte to tu, chlapčisko, jedno nepodarené. Pre vašu informáciu, primárka mi vás pridelila a ja vám budem dávať hodnotenie. Na budúce, keď nechcete vyletieť, zapíšte si. Osie hniezda, škoricové, škoricové, nikdy nie kakaové. Keď vás pošlem pre jogurt, smotanový, jahodový. Dobre, chlapci, to stačí, je tu robota. Máme dve ženy. Toto je Karolina Horničková. Umývala okno, postavila sa na stoličku a vypadla z neho. Má viditeľné zranenia a je v šoku. A tá druhá? Tá druhá je svokra Lídia Horničková. No čo, vykokcite sa. No, vyzerá to tak, že jej nevesta Karolina vypadla z toho okna na ňu. Čo som to spravila? Ja som tak pridavila som okru. No, len pokoj milostivá, čo by iné nevesty za to dali? Dobrý deň. Bol som pridelený k prípadu. A to sme rádi, že ste sa rozhodli k nám aspoň prísť. Ako to myslíte? No tak, lebo to nie je jeden prípad, ale dva prípady. Ktorú si vyberiete, mladú alebo starú? Ja? Neviem.